Ja si myslím, že kresťanstvo zmysel určite má. A keby zmysel nemalo, tak asi by tu už nebolo. Niečo na ten živší spôsob tých omší, nielen sa postaviť pri každom speve, dať ruky hore a čakať na nejakú odpoveď a zaspievať si. Ja si myslím ale, že kresťanstvo ide s dobou. Keby nešlo s dobou, tak kresťanstvo odmieta úplne evolučnú teóriu a ono ju neodmieta. Kresťanstvo, alebo teda najmä cirkev, a brzdí spoločnosť najmä, teda ako už bolo povedané v témach inklúzie, a či už je to teda kultúrna inklúzia, alebo teda inklúzia v rámci tém viery. Viete, keď je raz v Biblii napísané, že je to hriech, tak nikoho nezaujíma, respektíve nie nikoho. Toho hore nezaujíma, aký na to máte názor vy. Keď je raz napísané, že nezabiješ, tak ty nezabiješ. Myslím si, že každý deň, keď piješ pol litra vodky, tak je to asi to dieťa odsúdené už určite.